A platí to električka? No, da. Dostaneš to. Tak, už si starý. Si na. Platí to električka? No, je pohodný. Vie povedať, áno. Majo, tak ja ti chcem mene všetkých večkarov zaželať. Večka z prostačíka. Zaželať narodení nám. Veľa zdravia. Veľa zdravia. Božej milosti. Veľa úspechov. Aj v pracovnom živote, aj v osobnom živote. Aby si bol stále tak veselý a uletený. Thank you.
Ďakujem.